Dobrý deň a vítajte na webe androidportal.sk. Dnes sa budeme venovať jednej hre, ktorá sa na internetoch ponevierala už nejaký ten piatok, ako jedna z mnohých špekulácií. Posledné týždne nás dokonca naťahovali aj trailerom, ktorý nám prezradil, o čo v tejto hre vlastne pôjde. Musím však povedať, že to nie je žiadna novinka. Takmer identická hra tu už raz bola a fungovala pod menom Casey's Contraptions. Roviu sa jej koncept zapáčil natoľko, že sa na ňu rozhodli odkúpiť práva a publikovať ju pod iným názvom. Prichádzajú teda celkom 3 verzie, verzia, ktorá je zadarmo, má v sebe reklamy, klasická verzia bez reklam stojí 81 centov a HD verzia pre tablety stojí 2,45 €. Amazing Alex je logická hra založená na fyzike, v ktorej bude vašou úlohou vytvárať rôzne reťazové reakcie, pomocou ktorých zozbierate všetky hviezdičky. Zo začiatku na vás čaká 100 rôznych levelov, no ako poznáme Rovia, určite pre nás pripravia ďalšie. Okrem toho si budete vedieť vytvoriť vlastné levely, ako aj stiahnuť levely, ktoré vytvoril niekto iný. Hra začína veľmi jednoduchými levelmi, čo je na začiatok rozhodne dobré. Ak si neviete rady, tak vám samotná hra napovie, ktorý objekt treba použiť a kam patrí. Hra sa ovláda skutočne jednoducho, problémy nebudete mať so žiadnym z objektov, jediný problém, ktorý som mal ja, bolo, že som kvôli prstu nevidel, kam ukladám objekt, no na to sa dá rýchlo zvyknúť. Amazing Alex je výborná hra obsahovo aj graficky. Dnes sa pozeráte na HD verziu, ktorá je tak jasná a farebná, že len málo kto si povie, že sa mu nepáči. Amazing Alex sa na Play Store objavil len pred chvíľou, takže sa len zoznamujeme, no musím povedať, že prvý dojem je viac než dobrý. V článku a v popise videa nájdete odkazy na všetky verzie. Ak ste si hru vyskúšali, nezabudnite nám napísať komentár, ako sa vám páčila, lajknúť video a zdieľať ho na Facebook. Pre viac videí, tipov a recenzií nás nezabudnite navštíviť na androidportal.sk.